Nice. Ten by bol celkom pekný. Mitte. Links, mitte. Dibik má čo za scénsko? Nice. Yeah. Nice. What the fuck? Counter-Strike Global Offensive subreddit. Let's go. Vítam ťa pri ďalšom videu zo série, kde sledujeme celkom zaujímavé posty, ktoré pridáva komunita na subreddit CSK alebo doslovne subreddit Global Offensive. V tomto subreddite bývajú vždy celkom zaujímavé veci a aj keď si myslíš, že sa nič ohľadom CSK nedeje, tak tomto tí ľudia ako keby tak hromadia a po nejakom čase, vždy po nejakom mesiaci, je celkom zaujímavé sa sem pozrieť, pretože tu tých postov je celkom kopec a niektoré sú fakt dosť zaujímavé. Ešte predtým, ako sa pustíme na samotné sledovanie postov, tak by som len chcel spomenúť to, že by som možno mal v pláne znova rozbehnúť sériu, kde vám pomáham rankapnúť, kde mi môžete posielať vaše dema. No a ja sa na pár kôl z toho dema pozriem a pokiaľ ti budem môcť pomôcť, pokiaľ ti budem vedieť pomôcť, tak ti pomôžem, poviem ti, čo robíš zle, prípadne čo by si mohol robiť lepšie. Takže pokiaľ by si mal niečo takéto záujem, tak na mojom Discorde, na ktorý odkaz máš v popise, je rúmka, ktorá sa volá Pomáham rankapnúť. Do tejto rúmky mi pošli link na svoje demo, každopádne daj si pozor na to, aby to demo sa dalo stiahnuť, pretože ak sa nebude dať siahnuť, tak asi si ho nepozriem. No a možno sa práve ty objavíš v ďalšom videu a možno pomôžem práve tebe. Bolo by fajn, kebyže k tomu linku napíšeš aj, že aký máš rank, prípadne na aký rank sa cítiš a prečo si myslíš, že sa ti nedarí rankapnúť, prípadne v čom je problém. Takže ak máš o niečo takéto záujem, tak môj Discord, rúmka Pomáham rankapnúť, posielaj to tam. Months later, Valve still haven't updated the official site with the PGL Major. Astralis Berlin 2019 Champions. Astralis Katowice 2019 Champions. London 2019... Aha! Takže takto, hej? The Valve guy is an Astralis fan. He really likes how it looks now. Hej, no, Astralis. A ešte tu sú Astralis, kamo, koľkýkrát tu sú. Škoda, že ako teraz tie Astralis neperformujú asi úplne podľa ich predstav. No ale, hej, je ako celkom odveci, že proste takéto veci si nedokážu postrať, že to nedokážu updatenúť. Ja napríklad taktiež nepochopím to, že prečo mi goučku na main screene hádže nejaký maďarský blog post, a nehádže to iba mne, hádže to viacerým ľuďom, proste maďarský nejaký článok ohľadom asi novej k***ky alebo niečoho ako what the fuck? A kam už to tam je asi mesiac. I made the P90 Asimo in real life and added myself to CSGO. A to vyzerá mega cool, kávo. A ono by to nemuselo byť vôbec až také ťažké spraviť, keď si tak vezmeš. Lebo sa mi zdá, že celkový ten customization funguje na nejakom takom princípe, že tebe tam stačí nahrať súbor s rovnakým menom a v podstate ono nerieši, že či ten súbor je nejaký inakší, v podstate ono rieši iba to meno, čiže ty keď tam dáš nejaký svoj súbor a nazveš to tak, ako by sa to malo volať, tak ono ti to replace, bez toho, že by si riskoval nejaký fuckban alebo niečo. Takže zaujímavý nápad, viem, že pozadie sa tak dá veľmi jednoducho zmeniť, ale postavu to už možno bude trošku ťažšie. Každopádne typek to vychytal celkom slušne, by som povedal. Ešte predtým, ako mi pokračovať, tak len v rýchlosti by som rád spomenul, že mám dlhodobú kooperáciu s nemenovanou stránkou, ktoré isto vieš. Z tejto platformy si ma mohol vidieť otvárať CS-kové herné píšky už na viacerých livestreamoch, takže predpokladám, že vieš asi, ako to tam vyzerá. Bohužiaľ ti to ale ja momentálne ukázať nemôžem. Pokiaľ by som niekedy chcel ísť a pretože využiť môj kódik TOMDID a okrem toho, že ma tým veľmi podporíš, tak získaš aj nemalý bonus pre seba, o ktorom máš napísané v popise. Díky moc. Magisk triple to end the game. Aha, Magisk. Ja akurát som nedávno kúkal to video, čo som hral proti nemu, normálne to bola, alebo že proste dávam proti Magiskovi na fejzite overtime. Nebude. Ale zabil som Magiska. Let's go. Screen. Screenshot. Ja je to vo full eku proti full buyu, hej? Oh, 1v1. Nice. Ale sa mi páči, jak ten caster je úplne ticho, úplná pohodička, nie, alebo neviem, či to nerozprával náhodou niekto iný. A potom z ničoho nič, ak si uvedomil, že aha, asi sa tu deje niečo nezvyčajné, tak začal byť úplne totálne prehypený. He's dead! Hej, to bol druhý caster. 4 kills, spray with a controller. To bol by som rád, kebyže mi to video aj pustí trebárs. Typek reálne hra na ovládači od tva. Ale ešte nemá celkom dobrý movement. Nice. Ako vôbec by som nepovedal, že hra na ovládači na základe toho movementu. Vôbec to není nejaké strašné. This is actually Nadi. How long have you been playing with a controller? I played 700 hours on a controller and had my first global elite at around 250 hours. 8 or 9 months ago. Okay. Takže typek asi ide only controller gameplay. One in a million. Tak ukáž. To bude nejaký...
Okej. Okay. Ako čakal som, že dá random shot do smoku a zabije tam niekoho, ale on... What? On dal tipcovi no-scope, normálne na tých kokos kilometer. A okrem neho zabil ešte... niekoho za ním. Toto je síce staré už 20 dní, ale je to ešte celkom zaujímavé. Due to the conflict in Ukraine, no Russian-based teams will be invited to play in our events for the foreseeable future. No, tak očividne sa to s tým Ruskom a Ukrajinou prenieslo aj do e-sportu. Ale ako reálne neviem o žiadnom inom ruskom týme okrem Gambitu. Viem, že aj v Navi sú nejakí Rusi a že nejaké mixy sú aj v iných týmoch, ale Gambit je asi čisto ruský tým. Over the past few weeks, I worked really hard on a Steam Deck inspired Saved of Skin. Feedback is welcome. Oh. Normálne typek si to vytvoril custom skin na princípe Steam Decku, ktorý Valve nedávno vytvorilo. No, škoda, že na Steam Deck sú celkom také zmiešané názory momentálne, keďže nie je to úplne podľa predstav viacerých ľudí. A to si myslím, že mali dosť času odtedy, jak to announcli, to nejak doupraviť a dovylepšiť. Ale každopádne tento typek je celkom frajer, čo vytvoril. To by ma napríklad nenapadlo. The concept and execution on this skin is absolutely incredible. It's super clean, hope it gets in. Možno by potom ľudia actually začali hrať so savedovkou. No, asi skôr nie. When someone drops you orb without you asking. Neviem, či sa mi niekedy v živote stalo, že im niekto kúpil vipol len tak bez opýtania. Runs into mid and gets killed in the first 10 seconds of a round. To tak. Ladies and gentlemen, your I am champ Kerrigan. Your champ was out of Tak to nejak sa cítim, keď po troch overtime-och konečne vyhrám nejakú hru na Faceite. Monesi Insane Clutch against Navi. Oh, má to kombo, čo som teraz nedávno dával na Instagram. Well, look at that. Úplne presne to isté. Tak to je halus. Dobre, každopádne do toho, že klip z Twitchu, čiže toto actually mám aj kvalitou aj zvuk. Navi versus G2. Nevidel som toto už. Ja som to som videl, kámo, a to som videl naživo. Toto bolo krásne, no. Toto je napríklad akože úplne insane, tento druhý kill. Tento druhý kill bol asi najlepší. Bola paráda. Ale aj tretí. Nice. Kámo, taká zasraná škoda, že proste im sa absolútne nedarilo na tom finále. Tam proste Monesi, kebyže takto hrá, tak to dajú úplne bez problémov, ale proste Niko aj Monesi tam myslím, že dosť underperformovali, minimálne teda Niko. Ako, kto by reálne bol povedal, že FaZe vyhrá 3-0 proti G2 vo finále. To je úlet. Flom and Tariq have identical reaction to Rob's clutch. Hej, toto je tiež kámo. Toto je, to bola prvá hra z tých troch, ktoré sa hrali vo finále FaZe versus G2. A to, čo sa stalo, tak to som absolútne nepochopil. Už som čakal, že to proste majú G2, že úplne easy 16-14, 4 nažive, 2 CTčka a potom Rob si to úplne z ničoho nič povypínal 4 naraz. Call him Rob. Oh my god. Oh! Rob! Oh! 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 Shit. No ale ako po tomto som bol dosť sklamaný. Just 30 seconds of Rob smiling. Hej, toto bolo actually dosť cool. A ono by bolo fajn, kebyže vidím celý ten klip a nie iba toto. Jo, to je to. Našiel som to. Actually som to našiel. Let's go. Jo, je to tu. Je to tu. To je úplne epic, kámo. Typek normálne just smiling. Rob sa usmieva, chat sa usmieva, všetci sa usmievajú. Potom si to už aj títo tipsy začnú uvedomovať a tiež sa začnú na tom smiať. Just going into phase, like, when... To mi páči, jak sa už úplne stráca v tom. You're like, okay, this is my new team. Čo je dal? Do you want to say something? There's kind of a smile going on. It's just the chat. Wild. It's so cute as well. I painted B-side from cobblestone. Oh, tak toto vyzerá brutálne, kámo. Aj krásne to je namalované. Tak to by som si vedel predstaviť v mojej izbe niekde. Takýto obraz. Nice, paráda. Raste Niko. Na Instagrame. Today I spontaneously came up with this boost on Vertigo during my stream. Twitch TV Kesp. Kisp, neviem. And I think it's unique. Have you seen this somewhere else? Že vraj nejaký boost, ktorý som ešte nevidel. Alebo teda, ktorý som pravdepodobne ešte nevidel. Ej, kurva. Blue. Možno nejak na Ačko? Na Heaven, alebo na niečo? Orange. To si hier. Jump.
späť. LOL, okej. Okay. Tak to je zaujímavé, akože síce na Heaven neviem, či tipci chodia až tak často, väčšinou to hrávajú zo sajtu, ale aj teraz to iba tak shoulder pickol a stihol si tam na ten kill, takže ako well play, to by ma asi nenapadlo toto. The most insane shots I have hit in years. Typek má digla na second mide, 2v5. Nice, aj prvý bol celkom pekný. Typek má čo za sensko? Nice. Yeah. Nice. What the fuck? Fick mine water. Nice. Oh my god. Nice. Behom 3 sekúnd to dá 4 killy. Yeah. Čas si blázon. 9 years ago today. Kamo. Ty koko staré Virtus pro. Kamo, toto je tým, ktorý mi extrémne chýba proste na tých zápasoch. Normálne staré Virtus pro, keby si dal nejaký showmatch proti starému fanatiku, tak to by bola šouka, kámo. To by bola šouka. Bottle kill for the end. Nice kill, 252 lajkov. Máme tu aj zvuk. Jeden. Druhý a tretí defuzuje. Oh. Došli mu kuličky. What the fuck? Jego normálne odpalilo v strede skoku, kámo. Normálne ho mid-air totálne vyplo. Not playing for 2 months turned me into simple, I think. Ten zvuk nemáme, ale uvidíme, čo to typek dá. Dobre, to bol celkom defaultík. Ale uvidíme, čo to bude ešte niečo zaujímavé. Oh. Ja, 64 tick matchmaking, jasné, kámo. Čo je za flik, kámo? To je normálne nejaký glitch pick, ti vrajme. A tomu dal ešte cestenú hlavu. Ešte nieko zabije? Okej. No ako, pekné killy, hej, ale ako reálne na 64 tiku, na matchmakingu, no, ale pokiaľ to bol legit, tak well played, kamo, well played. No nič, ja si myslím, že sme to dneska videli opäť viac než dosť, každopádne pokiaľ sa ti video páčilo, budem veľmi rád za like. No a pokiaľ by si chcel tiež prispieť nejakým svojim odčutom alebo niečím, tak mám svoj vlastný Reddit, kde tieto veci môžeš zazdieľať, no a pokiaľ to bude niečo zaujímavé, tak možno sa tvoj post objaví v ďalšom videu. A link na môj subreddit máš v popise. Díky ešte raz, že si to video pozrel, za like alebo odber, ti budem veľmi vďačný. Čaute.